Veríš na mimozemskú civilizáciu? No, skôr ako na Pán Božka. Takže tak. Čiže myslíš si, že niekde mimo je nejaký život? Určite áno. A na základe čoho si to myslíš? Aj si tomu venuješ nejakú teórie, študuješ? Nie, iba internet. Vesmír je veľký, takže je tam tá možnosť. A čítal si o tom niečo aj? Denikena, ale nie je veľa. Jedno, dve knižky. Veríte na mimozemskú civilizáciu? Čo si o tomto myslíte? Neviem. Tak sú rôzne teórie. No ja verím, že valakto je tam hore, no. Že nás pozoruje, ako sa správame. A ste niečo také čítali, alebo nejaké dôkazy? Nie, občas nejaký film taký fantastický si pozrieme, ale ako nevenujem sa tomu nejak zatiaľ. Veríte na mimozemskú civilizáciu? Neviem. Neviem, nerozmýšľam nad takými vecami. Ak je, je, ak nie, nie je. A ste počuli o nejakých takých dôkazoch, kedy sa to potvrdilo, že môže existovať? Nie, len čo je v televízii, na vlastné oči nič. Takže neveríte tomu? A viac menej. Neviem, nezaoberám sa tým vôbec. Veríš na mimozemskú civilizáciu? Pravda, že určite nie. Nie, a prečo? Tak, ja si myslím, že sme tu sami. Tak sú všelijaké teórie, všelijaké dôkazy aj? Tak sú, ale... Nikdy si tomu nevenoval nejakú pozornosť? Ja tomu neverím. Veríte na mimozemskú civilizáciu? Viac menej áno, ale iba tak trochu. A prečo áno? Nikdy neviete, čo sa môže stať do budúcna. Aj sa tomu nejako detailnejšie venujete týmto teóriám? Nezaujímam sa o to, nie. Ale počuli ste o nejakých tých dôkazoch? Čítam, ale nezaujímam sa o to ako moc veľa. Veríte na mimozemskú civilizáciu? Nie. Nie. A prečo nie? Keďže sú nejaké tie dôkazy vo svete? Dôkazy, čo to znamená dôkazy? Neviem, ja až tak tomu nevenujem čas, ale ako tie dôkazy ja osobne nepovažujem za dôkazy. Jedine také ako, ak myslíte to, že niekde je kyslík a tak ďalej, že mohol by tam byť život, tak ako, tak to beriem tak, že možno áno, ale nejak. Niekto to teraz posledne povedal a už si nespomeniem, ako to radšej dajte preč. Ale proste ako... Možno áno, možno, ale neverím na to, akože určite, hej, ako som človek skôr realista, tak ako verím. Nehovorím, že 100% nie, ale nie som človek, ktorý akože si myslí, že určite niečo existuje. Ani si nemyslím, že existuje Boh, myslím si, že všetko je v nás. Veríte na mimozemskú civilizáciu? To je také otázky mi dávate na telo. Tak čo si myslíte, aký je váš názor na toto? No môže byť trebárs, ale to ešte veda neprišla na to. Takže ťažko povedať. Tak ale rôzne dôkazy boli vo svete? Tak boli dôkazy, ale tak ťažko povedať, že či je to pravdivé. Neviem to posúdiť, no. Veríte na mimozemskú civilizáciu? Asi nie. Asi nie. A prečo nie? Je, čo ja viem, to je také. Čo ja viem, neviem. Ja tomu neverím. Tak všeličo sa deje vo svete? Všelijaké dôkazy boli napríklad? Sú všelijaké dôkazy, no ale viete, ako to. Kto verí, verí a ja zase tomu neverím. Veríte na mimozemský život? Mimozemský? No tak čo, keď sme tu, tak asi. Ale na mimozemšťanov takých, čo žijú mimo zeme? Nie, čo, to také baboni. A prečo nie? Prečo si myslíte, že nie je taký život mimo? Nie, nie moja. Tu prítomnosti musí človek byť. Nie. Čo bude tam? Nie je moja. Ani ste nikdy nepočuli o niečom takom, že mimozemský život? Nie, nie, nie. Veríte na mimozemskú civilizáciu? Jasné, dojde UFO, poviem čau. Áno, takže veríte? Ale nie. A nepočuli ste o nejakých takých prípadoch mimozemskej civilizácie, keď sa to potvrdilo? No, ja teraz vyzerám ako UFO, hneď ma dáte tuto do televízora, či ide to. A akurát som sa mohla tomu vyhnúť.